Bol to ten moment, kedy som sa stal farárom. Veľa vecí by som robil inak. Viacerí však vravia, že všetko by spravili presne tak, ale ja nie. Teraz to už vidím. Veľkú hlúposť som síce vo svojom živote neurobil, ale niektoré veci by som mohol spraviť aj lepšie. Dnes, vo veku 91 rokov, si stále vravím, že najkrajším momentom v mojom živote je, že som sa stal farárom. Stále si hovorím, že som šťastný človek a aj farár. Mal som múdreho otca, ktorý ma naučil veľa zaujímavých vecí. Spomínam si, ako ma upozorňoval, aby som sa učil a tešil sa z maličkostí. Potom budem šťastný. Ľudia majú veľké plány od života a často sa sklamú. Túto múdrosť mi prezradil, keď som mal 6-7 rokov. Pamätám sa aj na miesto, kde sme vtedy stáli. Aj som tak spravil. V mojom živote sa udialo veľa malých vecí, okrem jedného veľkého, keď som sa stal farárom. V živote je veľa malých radostí, ako aj teraz, keď sa s vami rozprávam a vidím vašu usmievavú tvár. Teším sa. Svieti slnko, nie je snehová výhrica, znovu sa teším. Keby sme mali na svet iný pohľad, nezaujímali by nás iba sláva a bohatstvo. Spoločnosť by bola šťastnejšia. Napísali o mne knihu bez toho, že by som o to chcel. Biskup, ktorý napísal úvod, vravel: píšu o živote svätých, pritom sa nedajú nasledovať. Treba písať o živote jednoduchého dedinského farára, ktorý sa dá nasledovať. Netreba robiť žiadne veľké veci, iba žiť v láske a milovať iných. Prvé vydanie knihy vyšlo na svetlo sveta na 80. narodeniny pána farára. Druhé vydanie o 10 rokov neskôr, teda do rúk čitateľov, sa dostala v súčasnosti a už pod názvom Ladislav Burian. Autor aj pôvodne plánoval práve tento názov. Aj pôvodne som chcel, aby názov knihy bol Meno dekana, keďže kniha by mohla byť aj monografiou. Píše sa o jeho živote. Presnejšie povedané, dostal sa na verejnosť rozhovor, z ktorého boli vystrichnuté moje otázky, aby sa pred čitateľmi vytvorila jeho životná cesta. Samozrejme s historickým pozadím. Pán farár všade zdôrazňuje, že celý život bol šťastný. Lenže k tejto životnej filozofii možno nestačí iba dobrá rodina, otec, ale sú potrebné aj bolestivé momenty. Takéto prevraty človeka zastavia, nútia ho rozmýšľať, následne aj konať. Často som sa sklamal vo svojom živote. Aj utrpení bolo dosť. Vždy som si myslel, že zajtra možno bude lepšie. Nikdy som nestrácal chuť do života. Bol som vo väzení a dlhé roky som pracoval ako robotník, lebo po väzení som dostal iba tú najjednoduchšiu prácu. Nemal som ani šaty, iba mi požičali, keď som sa vrátil. Potreboval som peniaze, nehanbím sa za to. Neočakával som dobré a pohodlné zamestnanie. Hlavné bolo, aby som zarábal. Tešil som sa z toho a som aj vďačný, že som vyskúšal, aké je zarábať s prácou v továrni. Nevedel som, či ma príjmu späť, ale stalo sa. A pokračoval som svoj život farára. Ktorú ľudskú chybu dokážete ľahko odpustiť a ktorú nie? Všetko sa dá, a aj treba odpustiť. Čo neznášam, to je falošnosť, bezcharakternosť a kompromis. Kresťanská viera nás vychováva byť čestný a na to som hrdý. Modliť sa znamená rozprávať sa s Bohom. Kresťanská viera znamená veľa dobrých skutkov. Do neba sa nedostane ten, ktorý si iba modlí, ale ten, kto vykoná Ježišove prikázania. Hlavným prikázaním je, aby sme sa mali radi. Boha ľúbiť nemôžeme, lebo ho nevidíme. Len to tak hovoríme. Ježiš vravel, hociakú maličkosť vykonáme pre toho najmenšieho, to je, ako keby sme to robili pre mňa. Byť dobrým kresťanom znamená vykonávať veľa dobrých skutkov a prijať lásku iných.
Autor si so sebou priniesol aj svoju ďalšiu knihu, síce sa jedná o rodinný román. Píše sa v tom o vzniku Čemadoku, kedy dávali Maďarom veľmi tvrdé podmienky, aby mohli vstúpiť do nejakej organizácie, zvlášť keď sa do určitej miery jednalo o politickú. Čemadok bol najprv kultúrnou organizáciou, ale vykonával aj politickú funkciu. Nikto si nemyslel, že z toho vznikne niečo také obrovské, ktoré bude znamenať nebezpečenstvo aj pre vládu. Reslovakizácia sa týkala viac než 300 000 Maďarov, ktorí nemohli byť členmi Čemadoku. Nemohol byť ním ani štátny zamestnanec. Bolo potrebných 4-5 pečiatok, aby sa niekto stal členom. Teda keď hovoria dnes, že do Čemadoku sa len tak hrnuli ľudia, to nie je pravda. Ľudia spomínajú na deportácie, na výmenu obyvateľov. Nebola reč o žiadnej výmene, pretože tí, ktorí prišli z Maďarska, prišli dobrovoľne. Ale tunajších tam brali, ako aj starých rodičov mojej manželky. Oni boli poslední, ktorých transportovali a žili tam až do smrti. Okrem dvoch kníh páni priniesli aj niečo iné. Napríklad to, že napriek vysokému veku sú aktívni. Pán farár si občas tajne pozrie na svoje hodinky, pretože sa náhlil. A nie preto, že starý človek nikdy nemá čas, ale preto, lebo o 5:00 mal slúžiť omšu. Alajos Čičaj zas vykonáva pedagogickú prácu počas niekoľkých 10 ročí. Predsa nevyhorel a ešte aj dnes píše a pracuje so svojím tempom. A hlavne ani jeden z nich sa nesťažuje, ako to býva u dnešných ľudí zvykom. Možno to je móda, možno náš národný habitus. A ja som si to všimol. Je to akási móda ponosovať sa a byť nespokojný. Ako by mohol byť nespokojný človek šťastný? Treba sa naučiť tešiť sa aj z maličkostí. To má naozaj každý. Pôsobil som tu 6 rokov. Na ulici sa ma pýtajú, ako sa máte. Nepoznám ich. Predsa ma ich otázka poteší. Človek sám sebe si nahovára, že s ničím nie je spokojný a potom sa len sťažuje. Niekedy ľudia sa aj hanbia, keď sa nemajú na čo posťažovať. Ja by som bol rád, ako aj farár vravím, máme sa tešiť zo života. Boh nám dal nádherný svet. Zvieratá sa nedokážu tešiť, oni majú len pudy. Televízia a počítač sú dobré veci, lenže ľudia sa stanú uzavretými. Vidím to aj na mojich kolegoch. Predtým sme sa často navštevovali, rozprávali sa. Teraz sa bojím ísť, pretože sedia pred počítačom. Pracujem dodnes. Robím rozhovory s učiteľmi a mám zbierku, ktorá vyšla vtedy, keď po vojne otvorené maďarské školy mali 50 rokov. Myslel som si, že tento príbeh neporozprávam ja, ale dám porozprávať iným. Obsahuje 50 rozhovorov s pedagógmi a zároveň aj príbehy škôl. Pred pár rokmi ma oslovili, že by bolo dobré napísať pokračovanie zbierky. Spočítal som, že viac než 100 maďarských pedagógov pôsobí na vyššom stupni vyučovania. O tom vie len málo kto. Viacerí z nich majú aj profesorský titul. Dokonca medzi nimi je aj akademický Bauer Győző.